Ahojte, vítajte pri novom videu a ako som vám sľúbila v tom predchádzajúcom, som tu s veľkým balíčkom zo stránky Joom, alebo Joom, neviem ako sa to číta, a urobím si dnes unboxing. Som tu opäť s tým istým nepodareným make-upom, v tom istom oblečení, nakrúšam som to v ten istý deň. Keď ste videli to predchádzajúce video, tak viete, o čom hovorím, ale poďme na tento balíček. Toto mi došlo dnes a neočakávane, ako objednávala som si to, ale nevedela som, či to má dojsť dnes a normálne ma išlo roztrhať, pretože som sa chcela pozrieť dovnútra. Ja som si to iba trošku rozbala ten hlavný balík. Každý produkt je ešte zabalený v osobitnom balíčku, takže ja som si to nerozbalovala. Iba som popočítala produkty, či sú tam všetky. Došlo všetkých 9 produktov, takže super. Takže si ich poďme rozbaliť. Je tam všetko možné, kadečo. Takže poďme na to. Ešte predtým, než začnem, pokiaľ neviete, čo je to stránka Joom alebo Joom, budem to volať Joom, lebo neviem, ak sa určite správne, tak je to podobný internetový e-shop, ako napríklad poznáte AliExpress alebo Wish a viete sa objednať kadečo naozaj za super ceny. Ceny majú také klasické, normálne, poštovné sa tam neplatí, čiže tú cenu, ktorú vidíte pri produkte, tu zaplatíte a tu vám potom pošlo. Toto som objednávala asi pred 2 týždňami, takže došlo mi to veľmi, veľmi rýchlo, som až prekvapená. Normálne som nečakala, myslela som si, že to bude trvať vyše mesiaca a takto, ale 2 týždne super, mega. Takže poďme na to. A čo ma taktiež prekvapilo je to, že som si to objednávala 9 produktov a všetky došli v jednom balíku. Dopredu sa vám ospravedlním, tým, že je to zabalené, budem tu šušťať, nie je to ináč, takže pardon. A poďme na prvý balíček, takže vidíme mi náhodne, ako tam sú. Takže takýto prvý balíček. No a toto, možno si poviete, že čo je toto. Ja vám tu budem dávať aj obrázky, že ako to vyzerá, že toto je v podstate takýto obal na krabicu s servítkami. Pretože také, čo si kupujete, majú nejaký takýto štandardný, nejaký takýto nepekný obal. Toto viete tu z boku otvoriť. Tu dovnútra dáte tú krabicu, ktoré sú tie vyťahovacie servítky. Toto zalepíte a odtiaľ je otvor, odkiaľ tie servítky vyťahujete a máte takýto pekný obal. Je to také ako keby semišové. Majú to v rôznych farbách, zelenej, modrej, myslím, že ešte zlatej, či bielej, čiernej asi, no neviem. A je to naozaj pekné, ako na obrázku. Toto je takéto vyšívané, takže super. Za mňa super. Dole v infoboxe budete mať samozrejme aj odkaz na všetky tieto vecičky. Poďme na ďalšiu vec. Takáto, toto asi viem, čo bude, keď tak obsietkávam. Ono to prišlo v takom peknom obale. No, to som tiež milo prekvapená. A toto je super praktická vec, ktorú odporúčam každému. Čakajte, nech to vyberiem. Bože, to všetko vybrať naraz. A sú to slamky, kovové slamky. A toto bol takýto set, kde máte aj takéto zahnuté, pretože mám doma dvoje a tie sú rovné. A niekedy, viete, človek chce takúto zahnutú slamku. Potom je tu... Aha, dve sú takéto zahnuté. Potom dve sú takéto rovné. A jedna je takáto veľká, keď si napríklad bubble tea piť. Tak to je dobré na bubble tea. A potom samozrejme máte tu aj tieto plefočky. Toto je na tú hrubú slamku a táto na tú tenkú slamku. Takže super, ja ich veľmi rada používam. Je to lepšie ako tie plastové, stále kupovať dookola. A sú super, takže nie od veci mať takéto slamky doma. Kúpite si ich raz a máte ich na furt v podstate. Poďme na balíček číslo 3. Úplne niečo väčšie. Už aj niečo tam bude. Viem. Toto je tiež takáto praktická vec a podľa vecí, ako je táto, človek vie, že začína už starnúť, pretože sú to takéto sáčky,
do ktorých dávate zeleninu, keď idete nakupovať. Čiže nemusíte stále si, keď ste v obchode, brať sáčok, ale vezmete si toto so sebou do kabelky a do toho snabriete proste zeleninu a takto nesiete ku pokladni a takto to budete platiť a nemusíte stále proste používať sáčky a teď a teď trošku menej odpaduje, čiže toto je takáto, naozaj, že tetovská vec, hej. Ale chcela som to už strašne dávno si to kúpiť a videla som to tam za celkom slušnú sumu, tak som si to vzala. Majú tu dva takéto menšie. Potom sú tu 5. 5 v takejto veľkosti. A dva sáčky takéto veľké, napríklad na zemiaky, ale takto. Takže podľa mňa super praktická vec a myslím si, že keď chodíte nakupovať ovocie, zeleninu a trošku vás štve, že stále koľko odpaduje z tých sáčkov, tak toto je naozaj super vec. OK, a poďme na ďalšiu vecičku. Skúšam poľahmať tu zistiť, čo to je, ale nemám šajnu. Objednala som si tričko veľkosti XS, dúfam, že bude dobré a no, toto XS-ko nie je, ale text Proud mother of a British short hair, takže bolo by cool, keby teraz prišla Rikuška sa ukázať, by som ukázala veľké pekné tričko a toto XS-ko asi nebude. Ale nevadí, podľa mňa fajn. Také akurát, na ktoré sa bude chytať každý Rikuškin chlp. A je to celkom pekné, pokiaľ máte nejaké britskú mačku, tak to je cool. A mali tam aj s inými plemenami, aj s psími, aj s mačacími, takže viete si tam nájsť aj to svoje plemeno, ktoré máte doma. Je taká trošku úchylka, keď máte doma zvieratko, že všetko musí byť zvieratkovské. Tak... OK, ďalej, čo tu máme? To je... ako zabalené. Ďalšia krabica. Aha. No, toto je pekná vec. Aj kvalitné. Toto je takáto miska. To som si vzala kvôli blogu na fotenie, ale kľudne toto sa dá dať aj dole. Čiže môžete to mať aj takto, keď sa to chcete niečo položiť. Alebo toto si tam dáte. Takéto naozaj pekné, to som si skoro zobrala na fotenie ako dekoráciu, ale budem to používať samozrejme nejaký, ako nejakú podložku aj pod niečo, no. Takže takáto pekná vec. Mali to aj v iných farebných prevedeniach, modrom, zelenom, vlastne tento krúžok vnútri bol iný. Takže toto je taká skôr taká home decor vecička. A ten kov je naozaj taký, že pevný, nie je to taká nejaká lacná vec na dotyk, čiže je to také kvalitné. A toto mám pocit, že toto bude asi kožené. Toto naozaj na dotyk sa mi zdá, že to je koža. Ja keď nie som odborník, ale necíti to ako umelinu. O, takáto mini vecička. To asi viem, čo bude. Nechty. Tieto veci som vám už raz ukazovala. Tieto sú super, takéto nálepky na nechty, nalepíte a máte naozaj maniku ako zo salóna. Teraz keď je všetko zatvorené, nie sú nechtárky, takže toto tu na naozaj pecka. A ozaj je to aj ľahké. Ja som robila jedno video, kde som ukazovala, ako sa to lepí, takže keď sa ti dám ho tiež dole do infoboxu, to video, aby ste videli, ako to funguje. Skvelé veci, naozaj to vyzerá nádherne. Mám tu takúto veľkú vec. To asi viem, čo bude. A teda opäť niečo z kategórie home decor. Nádobka, kde si viete poukladať kozmetiku, skvelé do kúpeľne, alebo na toaletný stôl, kde si poukladáte tieto veci a máte ich tak pekne usporiadané. Naozaj tiež, keď tak chytám ten kov kvalitný, pevný, krásne. To mali to aj v iných rozmeroch, takýto veľký, potom asi polovičku z tohto, potom takú vyššiu nadobku. Pekné, naozaj pekné, mali tam rôzne rozmery, myslím, že 4 rôzne rozmery. Ja som si vzala ten najväčší, vyzerá to naozaj krásne, toto odporúčam.
krásnej rose gold farbe, takej teraz modernej. Takže super. Opäť takáto menšia vecička. To tiež viem, čo to bude. A toto je tiež niečo také ako dekorácia. A je to takéto pierko. Myslíte, že čo to kraje? Toto môžete používať ako napríklad záložku. Videla som to na tej stránke, že to mali ako záložku alebo ako nejakú dekoráciu. Ja to chcem na fotenie používať. Vyzerá to nádherne. Takéto proste pierko. Mali tam viacerých farbách. Takéto rose gold, zlatej, ružovej, proste kadejakých. Naozaj pekná dekorácia. A ona to je v podstate záložka do knihy. Takže keď čítate, to má takúto fancy záložku. Naozaj je to veľmi pekné. A ostala mi tu posledná vec, a je to ten najväčší balík. Dobre zabalené, vidíte, koľko tej bublinkovej veci tu je. A opäť tu máme niečo z kategórie home decor, sú takéto myštičky. A to sú v podstate 4 takéto myštičky. Jedna takáto. Počkajte, druhá takáto. Táto takáto. A toto na obrázku vyzeralo, že to bolo biele, ale je to, keď pozrieme, to sivé. Ale fajn. Toto som tiež chcela na fotenie. To som tiež vybrala, že je to super na fotenie. Tieto veci si viete usporiadať naozaj, že hociak, vytvoriť nejaké kadejaké vzory, tak to bude teda pekne na fotenie, takto to stavíte poukladať. Kadejak. Dobre, takže týmto asi tento unboxing ukončím. Čo sa týka toho objednávania, viete si cez Yum objednávať buď cez normálne cez počítač, alebo aj cez aplikáciu na mobile. A platíte sa tam kartou dopredu samozrejme a máte tam tracking, čiže viete, kde ten balíček je a kedy približne asi príde. Tento balíček mi prišiel o 3 dní skôr, ako tam bol nejaké rozmedzie 2 týždňov od do a to dokonca prišlo o 3 dní skôr, ako bol ten prvý dátum, takže super. Čo týka dodania som spokojná a aj toho customer service som spokojná, pretože 2 produkty, ktoré som objednala, nemali, takže hneď oni mi to refundli, takže super, nemusela som ani o nič žiadať, takže naozaj ako skúsenosť veľmi dobrá. Takže takto, takže ak chcete objednávať do stránky Yum, tak určite odporúčam a na všetky tieto veci, ktoré som tu mala, ak vás náhodou niečo zaujalo, tak vám dám dole link. Kľudne mi dajte vedieť, či ste niekedy nakupovali zo stránky Yum a takéž mi dajte vedieť, ako sa to správne vyslovuje, či Yum alebo Joom, by som vedela. A ja sa na vás teším pri ďalšom videu. Ahojte!